Dobré ráno vám prajeme z tržnice Nivy, kde sa už v tomto momente rozozneli mlynčeky a spustili kávovary práve preto, aby vám mohli priniesť to, čo slovenská kávová scéna ponúka. U nás tanku záleží od typu človeka, čo príde, alebo zákazníka. Jedni sú na ovocnú kávu, druhú chcú orieškovú, ale veľmi ich zaujala naša káva, ktorá je infuzovaná v súdoch po whisky. Niektorí majú aj skúsenosť a málo kedy sa dá teda kúpiť, tak to sme vypredali. Podarilo sa nám prísť až z Lučenca sem na tento Kavičkári Fest. Ako vravím, ľudia vypili u nás dosť kávy si kúpili aj domov, takže my sme spokojní a zase sme nejak pozdvihli to naše meno aj tu v Bratislave. Festivale to bolo nádherné. Prišli sme až z ďalekého Zamagúria, zo Spiskej Starej Vsi. Boli sme prezentovať antistres rituál, čo je zmes 11 ingrediencií, z toho 7 húb a 2 korene doplnené kakaom a čokoládou. No a sme radi, že sme tu mohli byť. Ahojte, som z vinárstva Via Jur a Palfi Braveraj, ktorý stanok sa nachádza priamo za mňou. Na Kavičkároch Fest sa mi veľmi páčilo, je to príjemná akcia. Najviac predávané bolo naše pivko Jozefova Desinka na osvieženie, osvietenie a mušt Pure. Za sebou už druhý ročník unikátneho podujatia Kavičkári Fest, ktorý sme organizovali v spolupráci s prekrásnou tržnicou Nivy. Dnes sme sa tu stretli pôžitkári a gurmáni na jednom mieste, aby sme mohli ochutnať skvelé kávy, čaje, víno, pivo, čokolády a rôzne iné ďalšie gurmánske pôžitky. Som veľmi rada, že našim hosťom a návštevníkom sa páčilo a rovnako sa páčilo aj vystavovateľom. Všetkým veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa znova o rok.